Tu sa várka na Vánoce. Tu sa chystajú halušky, ty vole. Uvidíme, čo z toho bude, či sme dobrí kuchtíci, ty vole. Obaja antitalenti na kuchyňu. Nie, nič nebudeme umývať. Tak môžem si, ale ja si to nebudem konštudovať. Ja to nebudem umývať. Pozor, zamazaš. To, čo ste práve videli, to boli plavujúce ústrice v syre. Majú byť halušky. Večera chlom prd. Halušky. A ľudia, ktorí ich jedia. Y un par de palabras. Dale, dale. Acabo de decir brindir. Bien, esperamos las mejores palabras después de eso. La votación de Booking depende de esto. Bueno, después cada un fijo. Amigos, espero que todos me pongan un 10 en los comentarios de Booking. Salud. Pokúšam sa troška plánovať nejakú trasu na pár dní. Vidíme, čo z toho vznikne. Chcel by to ísť z Doña Rossi do Hielo Azul, odtiaľ do Refugio Cajón del Azul a potom to možno strihneme tu. Čo je ale už na tretí deň, akoby. 3 dni by sme tam 3 noci museli byť. Takže sa asi rozhodneme niekde v tomto bode. Tu. Na tejto križovatke. Takže ďalší deň úspešne za nami, ideme ešte pozrieť do mesta. No a vlastne včera teda boli Vianoce a vôbec neviem, že čo za zábery to tam všetko mám. Dúfam, že tam bude niečo použiteľné, lebo bolo to dosť, no proste dosť sa žilo, nie? Spravili sme teda halušky, akurát, že sa na nás dosť dlho čakalo, lebo sme proste neodhadli čas, kedy začať robiť, aby to bolo na čas. No ale celkom sranda, proste dosť veľa ľudí nás tam bolo. Čo je zaujímavé, že v Argentíne majú na skoro všetko osobitný obchod. Napríklad teraz je predo mnou, no dobre, to je mesiareň, ale mesiarstiev je to tiež veľa, ale potom majú napríklad špeciálne obchody, kde predávajú len kuraciu. Alebo len salámy a sír. Tu sa kuchtia empanády. Oh, you opened the wine. Very good. Tak to vyzerá hotové. Tak prešlo pár dní nič nerobenia, práve sme zahájili výstup na miesto zvané Hielo de Azul. Neviem, čo to vôbec znamená, ale majú dosť takých nejakých táborísk po týchto turistických trasách a momentálne mierime teda na jedno z týchto miest. Je možno, že tam je nejaké jazero. Ja vôbec neviem, nemám predstavu o tom, že kde sa nachádza presne to miesto, kam ideme. Nevidel som žiadne fotky, iba ľudia o tom rozprávajú, takže uvidí sa. Tu kadejaké skúšky ohňom. Tak toto je adrenalín. Massimo. Una persona. Wow. Asi by som mal zahodiť
Ten telefón, ty vole. Ty kokos, však to sem mu spadne. Co si pere? No nie. Kámo, to je hard riadny. Tak tu ma dobre vydrbe. Ty vole, toto je fakt stezka smrti. Neviem, čo za inžiniera to vymýšľalo, ale musím uznať, že ako atrakcia v nejakom zábavnom parku by sa to určite uchytilo. Už sa stúpa. Konečne, ty vole, ideme aj trocha dole, lebo je to taký sakra stupák celé. A sem tak plným ruksakom, jak idem teraz, som ešte asi nešlapal do takého kopca. Práve som videl tabuľku, že ešte 3 hodiny a 30 minút na to miesto, kam sa snažíme dotrepať. A mal by tu byť výhľad, ak správne chápem slovo mirador. Mirár je vidieť, mirador bude výhľad. Chápem to už teda, je to výhľad. No. Zaujímavá vec, ktorú som si všimol, je, že sú tu konské lajna. Čo znamená, že túto cestu dávajú ľudia s koňom. Nechápem to, ty vole. Jak je možné, že ten kôň proste vidie takéto strmáky? Kto to za mňa prejde? Všade sú tu na strmoch takéto veci. Ten. Hop. S čím nás prekvapia tento raz? Takže už sa blížime ku miestu nazvanému Refugio. Jedno takéto miesto teda ideme a už sme kúsok odtiaľ. Ty vole, táto túra bola úplný masaker. Mali by sme už byť v nejakej výške nadmorskej, aspoň 1200. Boli sme upozornení na to, že tu nebudeme mať kde doplniť vodu, ale voľaké divné odporúčanie, pretože všade sú takéto potoky. Vody tu je dosť, strašne veľa tu je popadaných stromov a potom vlastne ten pôvodný trail sa tak kľúkati kade, ako jak ľudia proste narazia na prekážku, tak začnú chodiť nejak okolo. A je tu veľa, strašne tých trás dookola. Pravdepodobne kvôli tomu, že proste jedna sa stala nepoužiteľnou, tak začali chodiť fakt úplne nejak inač. Dostávame sa bližšie už k týmto zasneženým kopcom. Toto je spôsob, ako označujú trasy tu v Argentíne, alebo teda aspoň tu, kde sa teraz nachádzame. Sú to väčšinou akéby vrchnáky z konzerv. Tak toto ma dostalo, ty vole. Oni sú tu proste krávy, len tak v prdeli desi. Akože videl som tu nejaké stopy a doteraz som bol v tom, že to je po koňoch. Ako myslím si, že tu chodia aj kone, lebo tie smradlavé kopy po nich tu sú úplne všade. Ale sú to aj kravy. Tak vyzerá, že tu bude celkom zima. Takže v takomto niečom plánujem spať, uvidíme, bude to test. Chcem sa dobre obliecť, ak to funguje, takže sa celkom vyspím a nebude mi zima, tak svet je zachránený. Kulinárske umienie.